Keď sa na to pozriem ja, ja poviem, že som najbohatší človek na svete, lebo chodím do roboty rád a strašne ma to naplňa. Mm -hmm. Pre mňa to je droga. Proste ako ľudia mi povedal, že vyhoríš po dvoch rokoch, ako že fakt je to droga. V dobrom, trafil som dobu, trafil som technológiu, trafil som myšlienky a viem, čo chcem urobiť. To je proste to gro. Ahojte, milí priatelia, ja som nesmierne rád, znova veľmi rád, že počúvate a pozeráte alebo sledujete podcast Moderná firma, ako som už aj v minulom dieli. Zbavil som sa Gričiho, Griči sa stratil, neviem vôbec kde je, kde sa nachádza, ale dúfam, že ho sa ukáže, lebo mi vysilové nejaké. Ale to, to, nikomu nehovorte. On to posledná. možno je, ja nikdy nevieš, že on taký malý, on taký skladný, vieš. Hej, hej, hej. Každopádne... Si tu, Počkaj. Počkaj. Ale že on sa môže spravať hoci kde. On sa môže Práve, skočiť. on má také výhody. Stealth vysoký. Hej, hey. Nie, ale však, uh, jak v minulom podcaste sme sa bavili, uh, je možné, že ho stretnete na konferencii CodeCon 11. Možno. Uh, Mája v starej tržnici, možno, uvidíme, neviem. A možno tam uvidíte aj jablka, možno, uvidíme, neviem. Peťa Širka hmm. tam bude určite. Možno. Možno uvidíme, možno zobrie to vtedy, nikto nevie. <laughs> je možno, že má auto zabije. Už má svoj vek, jak sa hovorí. Uh, dobre, ale dnes, alebo v tomto dieli by sme boli radi, a by sme ťa, keď už ťa tu máme, Peťo, radi vyspovedali v takej zaujímavej téme, že by sme sa bavili trošku o open source záležitostiach. A prečo open source? Je to kvôli tomu, že všetci, ako veľmi dobre viete, Peťo je Brutál Total uh, JS programátor total, total. A, a už dlhé roky si rieši nejaký ten, uh, akože to vlastné riešenie, taký ten Framework uh, nejaký hej, povieš nám sám o tom trošku viac. A dneska by sme to chceli trošku ho rozobrať, že teda, že aké boli nejaké začiatky, motivácia a tak ďalej a tak ďalej. Takže uh, predstavať sa už asi nemusíte, alebo nemusíš, alebo, alebo znova sa predstaviť, že lebo keby náhodou ľudia nevideli ten podcast predtým, to no, môžem, môžem. skús tak povedať, že v skratke. Že... Takže som Peťo Šírka, som z Banskej Bystrice krásne. a od 2012. sa snažím vytvoriť vlastný framework. Ak ste o ňom ešte nepočuli, tak to je dobre, lebo ešte stále na ňom robím. <laughs> Možno to väčšia tak býva, ne? áno, čiže od 2012 vlastne prispievam tak poriadne, do open source, do vlastného v prvom rade. Takže toľko o mne. Kde ho nájdú ľudia? Na github -e nájdete... <laughs> Takto, framework nájdete, závisí, čo chcete robiť. Pokiaľ budete robiť webové technológie, tak ten framework nájdete na stránke www.totaljs.com a pre Čechov www.totaljs.com Krásne, krásne ako <laughs> si to, predstavil úplne ako pán. A tam sú všetky informácie, všetko, všetko. Chaosná dokumentácia, veľmi veľa textu. Takže zoberte si viac času. A vieš aj, aj konkrétne povedať, že, že kde by sa dal uplatniť tvoj Total JS. Tak tu je otázka, kde by sa nedal. Kde by sa nedal? Dokonca aj sexe, podľa mňa, akože počul som štatistiku, že tí, čo požiaľ Total, že, majú lepší sex. Akože, nechcem nahovárať, ale je to, že dlhodobejší účinok musí byť. Vieš čo, ináč, teraz ma napadlo, že by sme mohli urobiť taký, oný, taký prieskum potom na konferencii, že normálne, že budeme sa chodiť a pýtať, hej, že používate totálne, že áno, a sexuálne aktivity všetko v poriadku, dajte od 1 do 10. Neviem, či už také veci sa môžeme pýtať, už ani na pohlave sa pomaly môžeme nie, pýtať. Nie, nie. Čiže, to si, si robíš srandu, ale... Ja by ale... som to chcel vedieť. <laughs> <laughs> tak zastavím sa pri Petriči. <laughs> tak skožme k tomu, že, že prečo? Prečo si vyrobil túto vec? Oh. je to Node.js framework, hej, v Je to, áno, je to takto, aby sme, áno, začal som Node.js frameworkom v roku 2012, mm -hmm. najprv sa Partial.js, potom mi ukradli doménu a urobil som ho, so, premenoval som ho vďaka Milošovi Savarovi na Total.js.com, to bol jeho názov. Ináč ja to volám, že Total.js.com, keď voláme z Američanmi Total, ja im niekedy nerozumiem a neviem, prečo to nevyslovuje ako normálne, Total. <laughs> Takže, Možno <laughs> uh... lebo preto sú to Američania. <laughs> sú divní. Ale čo... <laughs> Nevedia po slovensky, Heisley. Čo, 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 čo si myslel. Počkaj, Rusi to mysleli najlepšie. Total. <laughs> Ale nie, to som sa urobil. Čo sa týka, vznikol Node.js Framework, ale postupne som pridal ďalších X vecí, aplikácií, client-side, knižnice, čiže už je z toho platforma nielen Framework. Takže musel som sa tiež chytiť trhu, aby sme uh -huh. nezaspali dobu. Uh -huh, uh -huh. Prečo som to urobil? Robil som s Dotnetom a v tých rokoch to už si budú pamätať iba najväčší archivári ako Mate, Jablko, boli technológie veľmi drahé, napríklad databázy sa počítali na CPUčka, neviem čo uh -huh. všetko, extrémne drahá bola prevádzka a v, v 2009 vyšiel Node ja som spýval, ty kokos, ten Javascript, už aj Internet Explorer 6.7. je polomrtvá aj to bude super, aj na servery. Takže mm -hmm, preto mm -hmm. to bolo dôvod. Tak určite, ako, však ako um, riešenie um, v rámci, ako keď vtedy presne, že Javascript bol už že všade, všade na frontende a prechádzal do toho do toho backendu, tak to dávalo ako, že určite veľké... No boli nejaké ďalšie možnosti, alebo prečo si vyrábal vlastné niečo? No. Nebolo niečo, čo si mohol použiť? To je dobrá, to je dobrá otázka. Možností vždycky bolo veľa. Ja som bol veľký dodne, dodneťák a vlastne v dodnete vyšli s Webform, prešli do MVC modelu, paternu a vlastne ten sa mi strašne zapáčal a som spal, že to je tak zložité tie interfejs, interfejsy a neviem čo mm -hmm. všetko, že mne na webové stránky straší skriptovanie, proste spracovanie dát uložené mm -hmm. do databázy, nič viac nepotrebujem. Mm -hmm. A mal som výbornú možnosť v prácach, kde som robil, že som si mohol vlastne sám udávať trendy všetko. Tak prečo by som to nevyužil? Hej. A tým pádom... Prečo čo som... nedať niečo vlastné, áno, keď môžeš? Hej? Bolo ne? to ne? tak tak, že urobil som strašne veľa chýb, strašne veľa projektov síce beží doteraz, ale boli aj chybné, hacknuté, neviem čo všetko. Ale kto nič nerobí, ten nerobí chyby. Mm -hmm. Tak by som to nazval. A mňa by zaujímala taká tá celková, tá, tá vn tvoja vnútorná motivácia, lebo e, ja si napríklad pamätám ešte obdobie, mo to bol možno že rok 2003 až 8. že bolo jedno obdobie, kde si všetci robili, že vlastné CLN, CMSK. No, a ja som robil, všetci. A, a všetci proste, že a, urobíme si vlastné CMSK a hento a tamto. A, a, prišlo mi to také, že dosť e, krátko zrake, hej, že mne to prišlo také, že robiť si niečo vlastné, uh, ok, vieš, ohendlovať pár klientov, ale automaticky, ak potom to má ten klient niekam ísť ďalej, tak akože skončil. Čo, ja som, ja ti do toho skočím, ja som robil niečo podobné, ale myšlenkové pochody boli úplne iné. Uh -huh. Ja, som, ja som vyrábal napriek tomu, že bolo kopa takých blogových platform rôznych, uh -huh. že to bolo ešte pred tými CMS-kami možno. Okay. A Češi, Aha. Češi mali kopu rôznych takých uh -huh. bloguje, alebo neviem, boli, ich aspoň 5 alebo tak. A ja som si chcel založiť vlastný blog, ale chcel som si zároveň naprogramovať vlastný blog. Mm -hmm. A ja som to vlastne použil, ja som zneužil na to, aby som sa naučil php a sql. -ko. Okay. A to bola akože moja, že ja viem, že tieto veci existujú a ja viem, že by som si to mohol vyklikať, ale keď mm -hmm. si to vyrobím sám, tak sa naučím niečo nové. Mm -hmm. Čiže to nebola žiadna akože biznisová alebo taká myšlenka, ale ja som akože využil toto na, na zveladenie svojej vlastnej schopnosti. Mm -hmm. A zároveň to je aj to, čo odporúčam ľuďom, ktorí sa učia, že majú nejaký vlastný projekt a vyrábajú niečo, mm -hmm. ne, lebo pri tom sa naozaj niečo naučíš. Tam tá a, cesta keď, je jo, a keď akože vyrábaš niečo, čo, čo ty osobne chceš, tak to je to, čo ťa naozaj motivuje robiť tú vec. Mm -hmm. A tým sa najlepšie naučíš. Áno, na druhú stranu zase musím sa vrátiť späť do tých rokov, vtedy nebolo toľko tutoriálov ako dneska, vtedy neboli školenia. Mm -hmm. ja, si, ja si pamätám, ako mne brat kupoval knihu za 750 slovenských korún Pascal mm -hmm. na internete Dialab sme mali a ja som nemal si šancu kodiť, ty si nemal šancu sa niečo dočítať, čiže bola to ťažká, dneska no, sa už naučíš kodovať doma. Pre jo, sa ja nedalo. Som, Školy žiadne. Ne, ja mm -hmm. som išiel po knižky, tá knižka robila niečo úplne iné a ja som to, čo bolo v tej knižke, si akože stočil do toho môjho blogu, alebo tak. Mm -hmm. A to bola nejaká knižka, že HTML plus CSS plus PHP plus MySQL a išiel som akože stranu po strane, akurát, že potom, keď už som trošku sa naučil zo pár tých základov, tak som to začal obracať. Že aha, už približne viem, čo robím, tak to skúsim skrútiť takým smerom, aby z toho vzniklo to, čo ja chcem. Presne tak. A, a takto som to videl. Čiže, bolo, to také, bolo to úplne, že úmyselné znovu vytváranie kolesa. Lebo takto som sa otvoril som oči a 15 koles, celá fabrika na kolesa bola predo mnou. Hej, hey. a ja tam stojím a že ja si vyrobím vlastné. Okay. a vďaka tomu som sa to naučil. Na druhú stranu, inač, keby ľudia nerobili vlastné CMS v tých dobách, tak dneska podľa mňa ani WordPress neexistuje. Mm -hmm. Nikomu sa to uchyť niekomu nikomu hej, nie. Hej, hej. No mňa, mňa zaujíma len čisto tá, akože tá motivácia, tá, tá, početočná, že, že či ste sa na to vôbec tak pozerali, že o, idem si urobiť vlastne cms alebo idem si vla, vlastne nejaký framework, alebo nejakú takúto srandu, že aj idem aj za tým budovať uh, okolo tu, tých ľudí a že budem tu musieť šíriť do sveta a riešiť nejaký marketing a, a, riešiť si nejakých klientov a predávať im to, a aby to sa to ako bupnalo. A no toto, toch, tento Total JS to už bolo neskôr, tej tajemlade no. časovej. Takže tam, tým, už si, tam už si možno aj rozmýšľať takýmito vecami. No. Boli, takto, jediná alternatíva v, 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 vtedy v Novde bol Express, to bol prvý mm. friendor, ktorý bol, ja som urobil kvázi druhý, tretí bol, ešte boli tie SalesJS a neviem čo, aké takéto, ktoré financovali aj veľké firmy, hej, to si mm. treba povedať, len Express bol taký vynimočný, lebo ten TJ, holokauši, ak sa volal, neviem teraz, on veľmi šikový developer, tak on bol vlastne jediný prvý a ten, čo je prvý, ten má veľkú výhodu vo všetkom. Mm. A ešte to bože, No, to bolo španské bystry. Vieš, keď ti napíše Afričan, že Peter, vy ste východná Európa, vás nikto nechce, vieš, keď ti to Afričania píšu, je to jednoducho realita. Uh -huh. Tu sa uh -huh. ťažko presadzujú veci. Hej, ako SED je podľa mňa velikánska výnimka firmy, ktorí sa tu darí ako klobuk dolu. Mali to šťastie, že prenikli šikovní uh -huh. Klobuk dolu, ale ťažko sa stále to prenika. Jasné. No ono, ono potom otázka je aj, že na tých začiatkoch, že OK, už si začal niečo riešiť a že... že čo bolo také, že, že naozaj, že, že vyslovene že si povedal, že že nevadí, že idem si to riešiť po svojom, idem si hľadať nejakých klientov, že ty si mal už nejakého klienta, ktorý niečo také podobné chcel, alebo si to vyslovene, že, že, klientom si bol ty sám, jak to povedal Jablko, že on si to v podstate robil sám pre seba, alebo to bola nejaká cesta, výzva, a on bol sám sebe klientov, ale ty si to bol... To isté, to isté, z... to isté. Ja som proste, ja som vtedy si čašiel robiť, ale ja som vedel, že potrebujem niečo, na čom budem stavať nové projekty, kde príjem do firmy. Uh -huh. A keď ukážem, že viem proste jednoducho robiť, že môžu mi dať voľnú ruku, uh -huh. tak potrebujem nejakú stabilnú technológiu. Ja som uh -huh. si aj v dodnete urobil kopec vlastných vecí, akorát včera som hoval s kamarátom ešte doteraz nejaké knižnice požiar. Po 2008 či 2009 mm -hmm. urobené. O te... no, sú také, akože typy človeka, vieš, napríklad... Ano. Tu, tu vedľa nás je hemisféra, ktorý učia ľudí robiť e, hry. Mm -hmm. A tam v, v tomto hernom biznise alebo vernom prostredí je to úplne bežné, že si vyrobí vlastný herný engine. Mm -hmm. Čo je ke, niečo ako vyrobiť si to vlastne cms akurát, že je o 100 násobne komplikovanejšie. Mm -hmm. A ľudia to robia čisto pre tú výzvu alebo preto, že to chcú. Mm -hmm. A tiež je také, že biznisová stránka je Evidentne Naši. si dopredu si prehral. Hej, Veš, rovno rovno tak, hádzíš tak. takto ten úterák a vieš to vlajkov, ja som prehral, lalala, ale chceš to vyrobiť, lebo to chceš vyrobiť. Hej, no, máš cieľ svoj, proste to je, no? svoj, prosím, hey, to je hej. tak. A, a sú ľudia, ktorí no, idú za tým cieľom. A sú ľudia, ktorí ti nikdy v živote nepôjdu. A to nemusí byť vyložené, že cieľ, ale chceš vyrábať, chceš bastliť, chceš tými áno. rukami, že akože volá čo vyrobiť, volať, čo vlastné tvoje a, a vyrobíš to. A možno vieš, že to k niečomu smeruje, ale možno nevieš a to to, to ako, čas ukáže. No. Vždycky to k niečomu smeruje, čo sa týka osobného rozvoja. Vždy, vždy. Áno, vždy. Jo. Okay. Hey. Ako tom, tomuto, akože tej, tej prvotnej motivácii už ako tak rozumiem, že to sa mi naozaj fakt, že veľmi páči a dokonca, že ja ako neprogramátor to vnímam tak, že, že ja, ja ako teraz si poviem, že, že riešime nejaké VZO, nejakú IT firmu a tak ďalej. A pre mňa z môjho pohľadu by to bolo relatívne dosť veľké riziko, že, že mať postavenú akože, veľkú časť nejakého technologického steku na jednom človeku. Hej? A teraz sa dostávame do toho kroku 2. To znamená, že OK, že tak si vymyslel super framework, uľahčí to strašne veľa práce a teraz to ale treba šíriť nejakým spôsobom, ako šírk do do široka. Do široka. Do široka. A toto ma zaujíma, že, že ako, aká bola tá tvoja journey, že, tá cesta, že, že, ako, ako sa ti to podarilo v podstate dostať medzi ľudí? Hej? Takto, ja to, ja to nerieším pre ľudí. To je ten mm -hmm. najväčší paradox. Ja ako kašlem ľudí, ja to nemyslím, že vzlom. Ako, je pravda, že ja sa chcem podeliť o tú robotu, ale ja v prvom rade tie veci robím pre seba. Pre mm -hmm. moje potešenie. Mm -hmm. To znamená, ja tam vidím case, zrazu vidí, že sa dá zapojiť nejaká fabrika do toho, zrazu, ty bohej, aj toto sa dá. A zrazu sa nadchneš. A ja som nadchnutý 10 rokov, 11 rokov z toho a stále nejdem vytchnúť z toho, že stále sú nejaké nové možnosti. O tom to je. Čiže ja to nerobím teraz, že pre ľudí, že do ti v Open Source len tak bude platiť peniaze. To je, mm -hmm. to je zložité nájsť peniaze v Open Source. Len chcem povedať, mm -hmm. že ty si sám musíš nájsť tú cestu, aby teba to bavilo. A keď mm. teba to baví, tým pádom to už pôjde samé. OK, takže to vlastne chápem tak, že ty vlastne si rieši aj tak pre seba veľa často riešení a z hodou okolností to raz niekto si zobere nejaký aj. developerko alebo nejaká skupina developerov. Načenci, načenci, vždy to začína načencami, vždy, mm -hmm. vždy načencami. A oni si urobia nejaké svoje v rámci svojho Veľké riešenia, riešenia, áno, áno, áno. A... To je paradox, že sa až, až hlavou točíš niekedy, čo tí ľudia sú schopní v tom urobiť, že lebo, lebo oni si chcú zase urobiť svoj, vyriešiť svoj problém. Ja som si vyriešil svoj frameworkom a oni chcú požiť mm. ten framework, aby vyriešili svoj problém. Mm. To je, a vždycky sa nájde, na každý prvok sa nájde, ako sa vraví zákazník. Mm. No to tak býva akože aj s biznismi. My tu ako s Grishim spomínávame tu Basecamp, napríklad Hej. tú firmu. A to bol, to bol ten istý príklad, vieš? že oni, oni vyrábali veci pre klientov, ale potrebovali nejak manažovať svoje projekty. Mm. A bol to bordel, lebo si posielali e-maily a neviem čo a tak, a tak si vytvorili vlastný tool. Aha ktorý to zjednodušil, vytvorili si ho tak, aby to riešilo ich problémy konkrétne, tak aby sa im dobre používal a to potom začali predávať. Mm. A potom sa preorientovali na to, že už vlastne zistili, že my nemusíme vlastne robiť pre tých klientov nič, budeme im vylepšovať tento tool. Ale vzniklo to, že mám nejaký problém, chcem ho vyriešiť pre seba, ho chcem vyriešiť a potom zistíš, možno niekedy zistíš, že a, milióny ľudí majú ten istý problém, istý čo válom, ja som mal. Mm -hmm. A tým pádom je tam nejaké publikum, ktorému to môžem predať, ale to je také, že to sú také možno dva rôzne uhly pohľadu na to, alebo prístupy. Ty sa pozráš z takého toho biznisového, vieš, že, že ako toto viem vyriešiť tak, aby to mne prinášalo peniaze mm -hmm. a potom kopa ľudí iba náhodou vlastne vyrobí niečo, čo vie priniesť peniaze. Tresne. Alebo nevie, vieš, buď oh, to zlyhá, alebo to nezlyha. Je, ale, ale, je. je to tak. Hm. No a vlastne to aj celkovo to, že sa Total sú da začal dariť, že akých si mal tých napríklad prvých zákazníkov tak alebo tých používateľov klientov. Ono ťažko povedať, či sa začalo dariť. Z môjho pohľadu mm. sa mu darí, hej? ale keď by sa na to pozrel Patrik káč, tak povie, že to je minusová vec. Mm -hmm. Keď sa na to pozriem ja, ja poviem, že som najbohatší človek na svete, lebo chodím do roboty rád a strašne ma to naplňa. Mm -hmm. Pre mňa to je droga. Proste ako ľudia mi povedia, že vyhoríš po dvoch rokoch akože fakt je to droga. V dobrom, Trafil som dobu, trafil som technológiu, trafil som myšlienky a viem, čo chcem urobiť. To je proste to gro. To je krásne inač ešte. No to je... To, je také, to je také, ako... Vnútorné že... bohatstvo. Krásne proste. sa to počúva. To Vnútorné bohatstvo. A keď nikto v tom nevidí, case, lebo tam zase sú aj iné stránky, tak ja to nikomu neberiem. Však ja nenutím nikoho to používať, ale mne to robí dobre. A to je to podstatné. Mm -hmm. Ale zase mm, určite by to malo byť nejakým spôsobom, uh, poviem to, že aj, že sa ti vráti. Akože to, čo do toho dáš tú energiu, tak z niečo asi žije. Nikdy že, sa ti že? nevráti tá ne, energia. nepadajú ale... jablka zo stromu asi. Nie, ale že, vždycky musíš to prispôsobiť veciam. Čiže napríklad, keď, raz, koši, keď rád kosíš trávnik, tak je logické, že ak budeš sa chcieť tým živiť, tak ti dajú kosiť aj trávnik možno na miestach, kde by si o nechcel kosiť. Mm -hmm. Ale predsa kosíš, tak si na 50% aspoň naplnený. To chcem povedať, Hej. že je to isté je to aj tu. A predsa kosíš. A, A predsa kosíš, ako Forest. To mňa to <laughs> to má tak prirovnanie, <laughs> veľmi, veľmi. To nám by chápali ľudia proste, že nie, že za, kaž za všetkým sú peniaze. Žijem z toho, žijeme z toho celá rodina. Uh -huh. Moja manželka vlastne tiež robí u nás na firmovné grafička a, a my z toho žijeme, iba z tohto. Uh -huh. Uh -huh. Lebo ja si pamätám, že, že ešte dávnejšie že dávne, že si tak, akože aj v rámci teda konferencií, robil si si aj na konferenciách nejaké promičko. Hej a ja si pamätám ešte, že si aj tak hovoril, že si po firma, že však skúste používajte, my sme u nás to tiež chvíľku, myslím, že nie nejaké projekty využívali. to nebolo také dobré. <laughs> ale nie. Teraz je to mega, teraz to treba nie. Ale Ale vieš čo chcem povedať, že, že máš nejakých teda tých, tých poviem, že prvých používateľov klientov, ktorí si to, že adaptujú a teraz to začnú riešiť, že to je síce super a mňa by ale zaujímalo, že že či si ty aj riešil nejakým spôsobom o, nejaké také feedbacky od týchto, ne, že či si to akože od, takýto, od tej komunity, hej, že keď si stal do komunity, že povedal, že tak túto máte, je to open source, môžete to spolu so mnou nejakým spôsobom rozvíjať, alebo každopádne, že mňa by zaujímalo, že ako veľmi je to ešte, že na tebe ten rozvoj, alebo to naozaj tá komunita rozvíja, rozvíja alebo ako to je? No, to je, to je temná stránka open source. Uh -huh. To je vždycky, to stojí vždy na jednom človeku. Uh -huh. Všetko, všetko. Hey. Možno Microsoft ak má viacej, že reálne majú projekt, že do dá, je tam viacej ľudí, ale ten tým leader podľa mňa bude iba pár. Uh -huh. uh, krásne máme príklady v open source. Phantom GS, zanikol proste. komunita uh -huh. nič, presunuli. Ako náhle ten autor, ja sa bojím, čo bude s Linuxom. A čo sa, keď sa snaží na aj keď je silná komunita na Linuxe, uh -huh. neviem, stále je uh -huh. to autorita. Čiže ja chcem povedať to, že... Zober si, kedy developer príde na GitHub a nahlási issue, nikde hmm. on ide na Google, stege Overflow a hľadá problém. Nikto sa nechce zapájať do veci, ich to nezaujíma. Oni potrebujú riešiť svoj problém v robote. To je Je to rešenia. tak, áno, je to ale tak. A Nej. potom máš ľudí, ktorí, poha toto mi už tak vadí, s prepašením, že ja to už mu musím napísať, už som z toho nervózny. A vtedy ti napíšu, mm -hmm. toto by upravili, alebo toto by chceli možno inak a, a vtedy hľadáme nejaký konsenzus. Hej. hej, lebo my sme takéto niečo podobné riešili aj s Oktober, Oktoberom CMS, mm -hmm. potom oni sa akože oddelili, hej, a tu je to krásne tiež vidieť, že, že aj keď je to open source, tak stále to stojí na, na určitých tých zakladateľoch a oni keď sa posekali, tak zrazu, že v Intercms, a, SMS, a teraz čo bude? Smerol, hej, no. A že, že ktorým smerom sa tá komunita alebo my ako aj firmy e, máme nejakým spôsobom uberať, že či teraz sa prikloníš tomu tomu, urobíš nejaký research a na základe toho sa nejakým spôsobom rozhoduješ. Hej. A, ale vrátim sa k tomu total, že, že skúsme teda povedať tý, že akých zákazníkov si mal alebo takých tých, že čo si ty pamätáš také tie pikošky, že že si bol veľmi prekvapený, že vôbec, že, že wow, že toto niekto môže pou, pou, používať že a takto a že, že ti napíšu a... Neh, hey, dostalo sa to na nejaké miesto, kde by si to nikdy nečakal. To, áno. To áno. Tá... Kde, kde to bolo? Takto, ja by som, ja by som, ja by som začal, že Dobra, ako nerobíme žiadne Dovej. štatistiky, keby by som možno mohol nejako hnusne robiť, vôbec neviem, kde Total Jazz beží. Bývam veľmi veľakrát prekvapený, že keď niekto napíše, ale napríklad v Kolumbii bežal Total Jazz, bolo e-shop na Burger King urobený. Kilo kokainu mi neposlali, mm -hmm. ale dobrom. Potom z jedných z najväčších prekvapení, ktoré sme mali, asi to bolo také, že to nebo programátorské, tak sa ozval Andy Rabin, čo je vlastne zakladateľ Androidu. On mm. robil aj na iOS -e s Jobsom, potom šiel do Androidu. Tak pre neho sme robili nejakú časť v totáli, tam bola spolupráca asi rok. A Aha. bolo to veľmi zaujímavé, čiže priamo som s ním volal, dokonca som si s ním potýkal ľudia. Je neskutočné, <laughs> neskutočné, neskutočné. Takže... Mám ho ešte na sleku a už niekomu, niekomu úplne no tak. Dobre, aby... ale vieš, môžeš povedať aj niečo, tak, že čo si s ním riešil? No, Ži, ako bola... Máme NDAčky, ale riešili sme IoT projekt mm -hmm. a iba čo sa týka... My máme taký Visual programming interface, a to volá, že Flow. Bol minulý rok na CodeCone. 11. On ho zainoval, mája. Aha, ktorý aj, bude tento rok. Áno, ale tento rok bude iná téma. Ale <coughs> čo som sa povedať, on to potreboval použiť, zaintegrovať do nejakých jeho častí a zmodifikovať. Takže toľko by som k tomu povedal. Mm -hmm. Mm -hmm. Čo normálne si akože mal e, spoluprácu s ním. Konkrétne Áno, s ním priamo vyložené. sme na jeho projekte robili, dali nám prístupy do projektov. Čo bolo zaujímavé na, tomto, na tejto type spolupráce, bolo to, že vlastne oni skladajú projekty inak. On si tie projekty, ako má projekt, a on si ho zložil z viacerých modulov a každý modul mu dodala iná firma. Hm. A on vlastne, keď bol slabý článok, nebola to veľká časť, on jednoducho vedel vymeniť iba ten jeden článok. Uh -huh. A prepísať ho vlastne dobre musel byť zdokumentovaný. To, bol, to kladli veľký dôraz na dobrú technickú dokumentáciu, bolo to písané v Notion, čiže doteraz pamätám. A vlastne oni takto vedeli rýchlo urobiť e, zmeny vo firme. To sa mi strašne páčilo, lebo my to väčšinou hľadáme týmy na celý projekt, ale neuvažujeme nad tým, ako by sa ten projekt dal zložiť z blokov a z viacerých dodávateľov. Uh -huh. Lebo na konci dňa jeden môže odísť, dvaja, a aby to fungovalo. To sa mi strašne páčilo. A mal tých ľudí po celom svete. Hmm, krásne. No, tak on už, možno, že tak onem multikulty, globálne premyšľal a Ťažko povedať, mal, mal, stabilných ľudí, používali VAMP protokol hlavne na komunikáciu a tam mal nejakých typkov z Londýna, ktorí urobili klasterizovaný VAMP, neviem síce ako, ale tvrdili, že to majú, ale nevidel som, nevidel som, že by to fungovalo. Ale chcem povedať, bolo to zaujímavé. Oni mali určite, sú skvelé tam veci, šikov, extrémne šikovní ľudia. Extrémne. A ten projekt jak dopadol celkovo? Či vieš, máš neký? On, to sa urobil takzvaný, ako by som povedal, že nástrel, pruhov koncept a oni z toho potom vedeli, či to má význam zrejme alebo nie. To znamená, my, my sme no. robili na prúho v koncepte, dá sa povedať. Okay. To je veľmi zaujímavé toto. Dobre, ale aj tak sa mi natíska ešte taká jedna otázka, že, že ako to môže byť, že, že, že vlastne z čoho žiješ? Vieš? Že keď no, viem, eš, že nie eš, si eš už zamestnaný. Eš, ešte, ešte s tým Endinom no, hravinom som sa povedať no. jednu vec, on nám napísal na, cez kontaktný formulár cez TotalJS stránku, že potrebuje niečo. A <laughs> pamätám si, že Mišo mu odpísal, že, že dobrá, ak si... <laughs> Akože nie, tak nevedeli Facebook. sme, lebo my tam nemáme mena, bola iba yeah. mailová. A vieš, čo on iba urobil, on poslal odkaz na LinkedIn. Aha. No. Iba, iba, čistý odkaz na LinkedIn. To si klikol a si vrieš, ty poha, to čo je? Vieš, potom Google zrazu o ňom píšal, že ty poha. Čo a... bolo vtipné, keď mu pošlo ten odkaz a vy mu odpíšete, že No dobré, ale ja používam iPhone. <súdň> no, ja, aj... <súdň> som sa ho pýtal, rehotal sa na tom stále. On robil na iPhone, na iOS. -e prvé kroky on robil. Aspoň na Wikipedii to píše, hej? Čiže on sa teraz s tou robotizáciou nejakou zaujíma. A prepáč, aká bola otázka? No a moja otázka bola, že... že z čoho žiješ? žiješ? Úplne jednoducho, lebo počkaj, akože ja si ťa pamätám, ešte keď si bol presne v datalane, si tam robil Áno. a toto, tamto, že OK, tak to mi dávalo také, že riešim si normálne stabilný job, hej, akože... popravde, nikdy si mi neprišiel nejaký, že mega brutal total podnikateľ, že teda, že by som si staval nejaké firmy a teraz oné, že za sebou megalomanské týmy a, a, tak ďalej a tak ďalej. A že mám, alebo, alebo prepáč, ešte, že, že, mám investorov veľký, že som nejaký startupista alebo niečo. Že vždy si mi prišiel taký obyčajný chalan z Banskej Bystrice, totálne akože vyhypovaný Mimo. v rámci toho, čo ťa baví, hej, nie, nie, akože toto vždy to, to, to vždy som videl, tú energiu si tam mal, ale, ale dneska viem, že teda si, že si to riešiš po vlastnej osi, že nesí nikde zamestnaný, pokiaľ viem, alebo, alebo stále som, no, si ešte... Normálne mám, potom... mám trvalý pracovný pohľad Total Avengers. Hej, a Total Avengers, no okej, Ok, ale, ale berem to tak, <laughs> že, že rieši si už v podstate len Total, hej, E, takto, áno, primárne riešime totál, všetko nás uh -huh. stojí na totáli, uh -huh. ale zároveň máme aj nejaké zákazky, samozrejme aj externé, aby sme vedeli prežiť, ale tie sú na totáli. Uh -huh. Ale my máme taký zaujímavý biznis model, lebo e, ja mám za sebou investora, uh -huh. Míšo pozdravujem ťa, vlastne to je ten, aj, čo, ten čo chytil Kodekon. A vlastne my sa 11. O... 11. mája, 11. veľká mája. Držnica. Hej, a my sa poznáme od ťa z On ma tam vyťahol, dal ma na také rozvojové projekty, kde som mohol byť kreatívny a on potreboval zase rýchlo robiť veci. A nejak za tie roky sme sa dali dokopy. Čiže chcem povedať, že za tou firmou sú, je viacero ľudí. Aj mm. bolo. Mm -hmm. No a naživí vlastne to, že my sa snažíme dodávať pre firmy nejaký, snažíme sa naštartovať nejaký projekt a potom ten projekt vlastne sa chceme čo najrychlejším odovzdať, aby si oni sami robili na tom projekte, proste sami. Stále vydávame všetko pod MIT. Mm -hmm. Vždy. Mm -hmm. A to je náš tak, také biznisu. businessu. Sem tam sa stane, že vo väčšine prípadov, že projekt odíde, ale stáva sa, že ešte napríklad držíme nejaké projekty, ale stále ratáme s tým, že oni jednoho dňa odídu. Mm -hmm. Nerobíme dlhodobé projekty a vedľa toho máme ešte nejaké supportné služby, to znamená, uh, dodávame podporu, keď niekto potrebuje a stále ešte dodávame podporu na tie projekty, ktoré sme odovzdali. Mm -hmm. A oni to mm -hmm. rozširujú. Okay, máme to, nejaké ja. SLAčky a tak ďalej. Hej, tak ďalej. Chceš stále sa so venovať tomuto? Alebo chceš sa zbaviť jedného dňa totálu, predať to niekam, alebo je to tvoje, tvoje bábo a chceš ho mať. Ja nad tým som nevážal, mňa to baví. Hej? Čiže ešte nie je deň, kedy by som povedal hotovo. Mm -hmm. <laughs> že, ja, ja, ja. Nie je proste, stále je nová výzva, stále sa menia knižnice, teraz AI došlo, zase nové možnosti. Mm -hmm. Čiže vypadá to tak, že pokiaľ to pôjde, tak budem zatiaľ pri tom, aspoň teraz, čo vnímam. A vlastne prichádzajú nové technológie, čiže napríklad VASM chceme implementovať možno nejakým spôsobom, cečko viacej do toho JavaScriptu, aby bol rýchlejší uh -huh. a robiť na zaujímavých veciach. Na tom, uh -huh. čo nás baví. A teraz ideme spúšťať Total Jazz Enterprise to je niečo, že bude všetko pod demo, ty len si kúpiš subscription ročný a my ti dáme zadarmo nejaké komponenty, knižnice, aplikácie. Uh -huh. A to je to, čo chceme robiť, veľa komponentov otvoriť, uh -huh. UI uh -huh. komponentov a všetko. Jo, okolo to, toho. je super, iné, že si toto, toto rozdebatoval, alebo teda, že sme toto otvorili, lebo mňa presne zaujímala aj tá vízia, to si už trošku povedal, že teda, že, aké máte plány. Na 10 rokov, to je tak, minimálne. To je to vieme. A potom by ma mal ale že v rámci, v rámci teda toho open source riešenia, že, že akým spôsobom to monetizovať, a tu si to už... Teda nejaký subscribe model. A to by ma zaujímalo teda, že ako to máte nejak definované, že povedz, povedz reálne, akože máš normálne, že aj biznisovo preratané, že... Ne, takto, predpokladám, že Mišo to má biznisovo dobre preratané, mm -hmm. ale v podstate, aby sme sa chápali, to je všetko úplná náhoda, hej poviem, že uh, mm -hmm. Total Avenger vzniklo kvôli tomu, že ja som hľadal nejakého investora. A zrazu prišiel Američan, lebo ja som každému vral, že čakám na zázrak. A prišiel Američan a dal nám 10 000 dolárov mesačne uh -huh. za, za, za to, že budeme tvoriť open source. Tak s Tomášom Novákom pozdravím, sme založili Total Avengers a začali sme podnikať. Darilo sa, potom prišiel COVID, padli sme a potom prišiel Mišo do toho. On uh -huh. už dávno chcel do toho vstúpiť a on toto berie ako hobby. Pre ňoho je táto firma ako v dobrom, že hobby a on sa tu zabáva. Teda som si to myslím, aj párkrát sme mali také rozhovory. Nie, Ozdravujem nie, je to ho, také... Môžeme nie, ho niekedy prizvať, pokecať. Ti... Určite. Či sa nie je, to, nie je to také, že, že potrebuje nikto z toho peniaze. Mm -hmm. Hejto, ťažko sa to chápe dneska. Ťažko mm -hmm. sa to chápe. Mm -hmm. Čiže ja to beriem ako hobby, on to berie ako hobby a čakáme, že možno niečo z toho bude, ale sme tak, že fungujeme. Hmm. nie sme tak, že by to bolo teraz, že dotované fungujeme a držíme a sa môžem sa. Byť, ten Američan vlastne on mal aké očakávania, či to tiež len proste, že budujte a tu nie, vám... tam boli, čo máme urobiť, to sme urobili a potom sa to rozdelilo, že Aha, stačilo, okay. jasné, rozumiem aj teraz máme ďalších hameč, napríklad my teraz pripravíme ten Enterprise, okolo toho kopec vecí a máme už teraz dvoch potenciálnych zákazníkov, tiež dosť veľký veľké firmy v Amerike a idú do toho zainvestovať. Lebo mi to poviem, príklad, subscription bude 2,5 tisíc dolára, mám mm -hmm. pocit na rok. Mám A teraz, pocit. To je super, uh, keď málo, nevieš ani koľko stojí tvoja služba. Pustené, my to nemáme teraz spustené, ešte to pripravujeme. <laughs> ale čo je podstatné, my to neriešime teraz, aby, aby som iba chápal. Tí Američania napríklad si chceli niečo customizovať. A oni si pýtali firiem nejakých v Amerike a ich by to na rok stalo vyše 50 tisíc dolárov. Mm -hmm. A teraz tým prídeš, dáš za 2500 dolárov, im dáš v podstate 60 alebo 70 vecí čo oni chceli a zvyšok mm. si už vedia oni dokodovať. Alebo mm. my im vieme pomôcť. Do to, toho to dáme aj pár hodín proste. A takýchto zákazníkov, keď budeš mať, poviem príklad, že 100 alebo 1000, tá už absolútne to stačí na tak malú firmu, ako sme my. Mm, to áno, to akože... A stále sme v Banskej Bystrici, stále máme možno polovičné náklady ako my tu. Nemusím ísť do veľkého mesta, vieme robiť flexibilne, že nemusíme mať nervy, že odovzdávky. Free. Pozri, to je no, na tom tá pozitivita. Ono, akože ja to vnímam aj v rámci toho, že aj keď sa bavíme o nejakom open source, uh, ako open source záležitosti, ale vnímam to stále, že je to nejaký produkt, ktorý proste rozvíjaš, baví ťa to, je to tvoje dieťa, dá sa povedať. Môžeš to rozvíjať do neviem kedy, kým proste naozaj ťa neodnesú niekam, hej, zakopať. Ale pointa je, že, že že je krásne to, že keď si to potom dokáže ešte takto pekne za zarobiť na seba a že nerobíš že ako keby custom development, čo robí napríklad, že z veľkej časti VZO, však aj my sa snažíme z tohto biznisu utiecť, lebo jedine ako môžeš škálovať, je to, že nábereš väčší počet ano. developerov, ano predaš v podstate hodiny a tak ďalej, a tak ďalej, ale to je všetko. Ale keď máš no, super no. produkt, ktorú, ktorý kde vidíš, že ten, ten, ten tvoj klient, používateľ, tam vidí tú pridanú hodnotu. A OK, je to 70% to čo on potrebuje a ten 30% si aj tak musí. Krásne do, do ale to už je to krásne. Ano. Že už to tam, už tú nohu do dverí dávaš s tým, že nech sa páči, ja, to, ja, ja mám, zo so mňa si budú srandu robiť uh, u nás vo väze, lebo ja vždy hovorím, že nech sa páči, to je tá krabica, hej, že to je, to je tých 50, 60, 70%, že už hotová vec a toto zbytok si už len doplatíš, vieš, že to je krásne, hej, že máš tam Proste uh, aj tú službu, aj ten produkt. Ako hej. tak, pojem, že my ešte doteraz hľadáme nejaké veci, ale v podstate my sme sa už ukotvili pred rokom. My vyviej, vyvíjame iba vývojárske nástroje developerské. My nerobíme mm. koncové produkty a my v tomto chceme pokračovať. Mm -hmm. Rôznych, pozor, total, že to nie len o webových aplikáciách, my robíme IoT, spracovanie dát veľké, dokumentov všetkého, všetko to pokrýva, že všetko, čo sa týka týchto moderných vecí. Mm -hmm. No, tak je také zvláštne na tomto svete, že toto, čo ty hovoríš, že ty si sám musel tak, tak, tak vysvetliť, že, že ja viem, že to je divné, ja viem, že, to je divné, že je to taký netradičný model, to, čo ty popisuješ viac menej, a je to tak, alebo je to tak vnímané. Vieš, že akože ľudia, ľudiaj, ľudiaj, ani sa po... nie, ani nie, ja som sa tu dávno stretal s takým programátorom a starým už asi nežije, fakt pri sam Bohu, ale nie veľmi dobre okay. sa mi s ním, keď sa ho dávno, eš, ono, on sa mi snažil nájsť investíciu, to bolo dávno. Ale v podstate jedna sa o tom vrála, že Peter videl som jednu firmu, ktorá je nejaké vríti na dedine a oni mali obrad vyše 10 miliónov dolárov. Hmm. A ja spýtam, a čo robia? Iba sa držiava skriptu. Hmm. A si hovorím, ty kokos, toto kebyže ja mám a som v kľude niekde, hmm. výhra. Práve, ale ja to, ja to myslím tak, že... že... Podľa mňa je to ten najkrajší aj najnormálnejší model. Toto je, že vyrábam, nie... vyrábam produkt, predávam produkt. Simple. Mm -hmm. A mnohí ľudia, ktorí idú do tohto, do tohto sveta, tak sa pozerajú na ten startupový model, alebo Silicon Valley, alebo tak. A, a to im príde ako to normálne. A to je to, čo mne príde ako úplne bizarný spôsob. Vieš, že vyrábaš niečo za účelom toho, aby to malo nejaký exit, aby si to len predal. Ano. A ten exit je to, na čo sa ty pozeráš a to mi príde úplne postavené na hlavu. Vieš, že, že ja mám rád tú klasiku. Vieš, že ako ja sa pozerám... To nie je cieľ, ale cesta. Cest. Al, áno, zimne, alebo... Podobne, akože budovať tú reálnu vec, ktorá reálne existuje. Či už sa potom niekedy predá, z akýkoľvek dôvodu to je vedľajšie, ale ja volá čo reálne vyrábam. Lebo ja som sa... Ja neviem, keď, som sa, keď sa stretávam s ľuďmi takými, ktorí majú nejaké predstavy o biznise alebo Silicon Valley alebo tak. Veľmi často sa mi stalo, že som položil otázku tým ľuďom, že čo chcú robiť, a nevedeli mm. odpovedať. Mm. Že, čo je tá vec, ktorú chceš vyrobiť, že ja neviem, mne je to jedno. Via ti to môže byť. Ja, ja chcem firmu a predadil. Dobre, a tá firma bude čo robiť, mne je mi to jedno. To je a ja normálne pozerám, že. Ja, ja, ja si to chím z inej planéty, veš, že to mi nepríde veš, že ty. Ja by som nemohol vyrábať niečo len že čokoľvek. Ja musím byť investovaný do toho, čo robím. Lebo inak to nemá absolútne žiadnu hodnotu. Možno, možno to bude mať obrovskú finančnú hodnotu na konci. Z absolútnej väčšiny prípadov nebude. Hej? Mm -hmm. Absolutná väčšina startupov zlyha. Takže nebude mať. Ale to sú ľudia, ktorí dúfajú v to, že ja budem ten, kde bude tá hodnota, ale je iba finančná. A inak je to celé prázdne. A ja sa nedokážem, ja, ja sa nedokážem vžiť do takého nejakého systému, že ja sa pozriem za seba 10 rokov môjho života a nebudem môcť, že ja som nič nerobil. Akože toľko detí. <laughs> ja detí. <laughs> <ja, ja, laughs> ja, ja, hej, je to máš to isté, akože. Ale je to iné, že veľmi podobné, hej, že aj s, tými, s tým tvojim, jak sme sa bavili tiež pred chvíľkou, uh, jak, ešte ak sme natáčali ten podcast, že, že by sa čudoval, že koľko ľudí, uh, v koľkých ľuďoch vaš ty stopu, a sám to ani netušíš, že. No ale ja, ja aspoň, akože, tak, tak trošku to tuším a trošku sa s tým stretávam a tak. A to je, to je práve ten dôvod, prečo ja sa môžem ohľadnúť za seba uh -huh. a povedať, že som niečo vytvoril. Uh -huh. Niečo, za, na čo môžem byť hrdý. Uh -huh. Versus keby spravím niečo, čo, keby vyložene robím nejaký software, ktorý potom zistím, že je v nášlapných mínach, ktoré vyhadzujú deti de, do Lufthu. Uh a ja si nemôžem povedať, že to je super, lebo som milionár. Hej. No není, absolútne není. A ja viem, že som vyťahol extrémny príklad, ale to môže byť čokoľvek, vieš, ja nemôžem vyrábať Ty, niečo, či, iba preto, čo, čo aby som nebola, to... Čo vzniká v hlave v podstate v tom, že naplňa ťa každý deň, že máš niečo robiť, že sa nenudíš. To je podľa mňa tá pointa celého. A ja som rozmýšľal, čo na dôchodku by som robil. Lebo čo som sa tu rozprával dávno s takým starým mujom, má 85 rokov, že tešil si sa na dôchodok, že áno, ale bavilo ma to týždeň. Nie, ale, a teraz si zober, že zrazu som stretol toho na Rabina, on má okolo 50 alebo 60 rokov a kokos, on, on chce proste, Je, asi chce takto by som sa ja videl, že ja chcem proste niečo robiť, hmm. ako v takomto, to by ma na to naplnil. Ako ja to vidím podobne, že akože ja tiež, keď mi niekto povie, že má, môj rodičia mi tak povedia, že no šetri si peniažky na dôchodok a tak, a ja rozmýšľam, že aj aký dôchodok? že ja budem mať pravdepodobne, ja, že stále, stále čo robiť. Hej, a vlastne aj to, to, čo kam my smerujeme a budujeme, či už jednotlivé organizácie, všetko je to o tom, že, že OK, môže to byť, že jedného dňa to exitneme v zmysle toho, že budú nejaké peniažky, ale ja to nerobím vôbec absolútne. Budeš máme, povieš mami, ja pokazím normy no, v no, čo, Mama práve, že nikdy nechápala, že prečo, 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 a ako ja vlastne zarábam, ale to, už, to už je iná téma trošku. Ja, ne, ja som sa... to iba na ten, na, na ten, z toho titulu chcel povedať, že mne je to hrozne sympatické, to, že to robíš takto. Hej. A je to, buduješ vec, ktorú buduješ rád. A, a staviaš, staviaš, na tom. A to je, to je super a to je to, čo ja by som chcel viacej tohoto vo svete. Menej veľmi viacej je to. Podľa mňa je to dosť, dosť, dosť vo svete, len tí ľudia ako ja sú skôr takí skrytí, lebo ty si vral, že obyčajný človek z Banskej by Áno, ja som sa nikdy nepovažoval, že by som chcel niečo riadiť, mňa to nebaví. Ja som ako Linus Tovar povedal, že on je človek, že keď vidí nejakú dieru v asfalte, tak on jednoducho ju nepreskočí, zalata a ide ďalej. A ja som takisto technický človek. On je môjim vzorom, proste, čo sa týka technických vecí. Ja nechcem byť ako Bill Gates alebo Elon Musk, ja sa tam nevidím. Ja chcem byť proste tam dolu s tými robotníkmi, ja to bavím s tými ľuďmi. Mm -hmm. A baviť sa o normálnych veciach. Ja sa nechcem hrať na nikoho, na nič, aký som milión. Ja mám vitáru, ja mám obyčajný byt, nepotrebujem sa na nič hrať. Proste. A toto je tá výhra v tom. Mm. Tak hlavná výhra je tá, že ťa baví to, čo Áno, dojdem domov, pokodím Ráno, si, s tým, kňa, áno, áno. Mm. Je to jedno, zatiaľ ma to baví, dúfam, že ma to bude baviť dlho a prajem to všetkým, aby to pocítili. Je to úžasný pocit, úžasný. Ale nie každý má takú je, možnosť. Super, je, Treba si vážiť takéto veci. nám. Normálne, že teraz rozmýšľam, že ako, ako ukončiť tento diel, lebo -ten, túto koncov sme dali. Že, <laughs> dokodenia, ale nie, že, že keď sa tak, tak hlbavo nad tým zamyslím, že tak filozoficky sme to ukončili, túto tému open source a kvázi, že um, Normálne, že mi príde také, že, že smutné, že, ale smutné zároveň a zároveň šťastné, že, že, že ukončiť túto tému. že sa ideme prestať rozprávať. Hej, že ideme sa prestať rozprávať, lebo myslím si, že by sme to mohli do. Bolo to krásne, Hei, bolo toho dosť. Hej, Neviem, a... kedy táto epizóda vyjde von, ale 11. maja. <laughs> co Code.com.jsk a keď nie 11. maja, tak nejakého maja 2024. Hey, hey, hey. Ja, ja myslím, že táto epizóda asi vyjde skôr po Codecone. Uh, a uvidíme, že možno že vyjde ešte aj v ten deň. Pokúsime sa to porešiť. Nesilme. Hey, nesilme ale, ale ako určite chcem poďakovať že za krásny krásnu, krásnu debatu o tom. Uh, myslím si, že veľa, veľa takých pravdivých hlbavých vecí si povedal o tom, ako vôbec riešiť open source, aj to, čo si zažil ty sám, ako ho si v živote stretol a aké máš skúsenosti. Nestretol iba. Na stre dňa diaľku dňa videl <laughs> tak, som hello ho. My hej. Videl som ho, takže <laughs> okay, iba ale aj, na diaľku. Aj to je krásne. Ale podľa mňa by som ho vedel stretnúť, keď by chcem. Akože, ale... Čak, už je, šak, da, povedz mu, že už keď sme niečo spolu robili, tak aspoň na kávu by mohlo. On by mi veľmi nerozumel, ako my English is very well. <laughs> <laughs> Ruska, ale. Dobre, nie, Never mind. Never, okay. mind. Never mind. <laughs> Nirvana. Každopádne, <laughs> oh, každopádne, budem veľmi rád, ak čokoľvek k tejto téme vás, by vás zaujímalo, prípadne sa niečo spýtať, mňa, Peťa Šírku alebo Jablka, v kúde nám píšte tam dole po tie, do tých komentíkov nejaké otázočky, ešte by sme to mohli prípadne doplniť a, a uvidíme, čo od nás čaká do budúcna, kam sa poberie open source svet. Ďaleko, ďaleko. Ďaleko, ďaleko na ňom ďaleko stojí. a ešte ďalej. Všetko ďaleko, na ňom stojí a blízko. a blízko. A hlavne, ja by som myslel, že Jablko Týke by si povedal takú poslednú myšlienku z tejto debaty. Možno, že niečo také hlbavé by ťa napadlo ešte. <laughs> <laughs> Teraz som to tak hodil na teba. Ty kačičky. Um, uh, moderná firma, zavidač, vz.com. No, tam, tam, tam no, môžete písať otázky alebo námety na, na ďalšie epizódy, ďalšie témy. A ja by som chcel ešte pripomneť, pozrite si ostatné videá z modernej firmy, majú tam zaujímavé témy. Určite zaujímavé témy. No, no, si no, všetky Ďakujem. Uh, máme Videli si všetky nadpisy. Uh, Kto to počúva inak, cez tie audio, kadejaké podcastové platformy, dajte nám tie hviezdičky, takých, že 5, pokiaľ Hej. 5 je maximum. Pokiaľ 10, dajte aj 10, dajte 12. Napíšte nejakú peknú recenziu a potom to, že vraj sa dostane medzi viacerých ľudí a viacej ľudí sa dostane k týmto pekným myšlienkám od Peťa. Super. Ďakujem. A nech, vás, nech vás sila sprevádza všetko. Hlavne robte to, čo vás baví. baví. Čaute, pekný deň.